Ahojte, na konci sezóny 2021 som slúbil spraviť recenziu na zapožičaný ľahký karbonový hardtail Rock Machine Bliss CRB, konkrétne model 9029. Bol mi zapožičaný na zdolávanie cyklovýziev ako Gerlachin a Everesting, ktoré sa aj zadarili. Bliss CRB je akýmsi nadúpaným hybridom medzi XC-čkovým a tak trochu aj pevným ľahkým trailbikom, takže poskytuje aj veľa zábavy. Okrem cyklovýziev odjazdených na asfaltoch som mal na ňom možnosť odjazdiť aj tisícky kilometrov po rozličných povrchoch. Všetky jeho jazdné aj konštrukčné výhody vrátane malých nedostatkov som detailne zhrnul v článku. V krátkosti teraz len zhrniem nasledujúce. Za prvé, pri zdolávaní kopcových cyklovýziev som si nemohol prijať tuhší a ľahší hardtail, ktorého váha je len 10,4 kg vrátane pedálov. Za druhé, Rock Machine Bliss CRB sa jazdnými vlastnosťami vynikajúco osvedčil na dlhých 100 až 150 km XC-čkových túrach. Za tretie, aj keď som tento hardtail nejak neupravoval, mal len ojazdené tenké, dezenovo rýchle plášte, aj bez teleskopickej sedlovky, umožnil mi zdolávať na trailoch technické pasáže, aké ma nikdy nenapadlo, že by som mohol jazdiť. To upozorňuje, že doteraz som bicykloval len rekreačne a nerátam sa medzi zručných cyklistov. Moje cyklistické IQ ale rýchle poráslo vďaka spoločným výjazdom a kopciu rád od inštruktora, ktorého sa na jedničku zhostil Dano Kolibár, za čo mu touto cestou ďakujem. Veľká vďaka patrí aj firme Život s bicyklom v Leviciach a aj majiteľom za poučanie tohto hardtailu, Ivovi Vidrovi zase za inšpiráciu a pripojenie sa v pedalovaní k väčšine výziev a mojej rodinke za podporu. Z jazdenia po trailoch na Rock Machine Bliss CRB mám veľa natočeného, tak som vybral aspoň niečo. Upozorňujem, nejde o nič bravúrne. Ako som spomenul, bicyklujem rekreačne, predtým som robil úplne iný šport. Ide skôr o to, čo všetkého je okrem cyklovíziev tento hardtail schopný zvládnuť. Sľubujem, nasledujúce video, kde som dostal na testovanie širšie a vhodnejšie plášte Tufo XC14TR, bude oveľa akčnejšie. Zatiaľ prajem pekný deň a úspešnú cyklistickú sezónu.